škoda, že z toho štartu nedokáže ešte viac vyťažiť. Do čela sa teda dostáva Matúš. Ale čo je veľmi dobré, že Jakub Valkovič je momentálne na tretej priečke, avšak už si na ňo brúsi zuby Tomáš Orvat z Poľska. Tomáš ide veľmi široko a to je dobré. Vyrovnanie krásne po vnútornej dráhe, udržil svoj motocykel v tej kratšej dráhe. Opäť tá teória, čo je lepšie, či po vnútornej kratšej, väčší nájazd, väčší výjazd, rýchla stopa. Podstatné, že ideme ktorý má navyše problémy. Sebastian Köstler na ňo útočí, to je výborné. Len sa bíte, chlapci, pretože my získavame 2 body pre Jakuba Valkoviča. Tri, či čo? Dobre.